Town, baby. Town. Fuj, zase budeme smrdit 3 dní. No a čokoľvek to. Já na to smrdím s radosťou. A poviem, kto si má váhne, ne? Fakt? Lebo smrdíš? Mhm. Ďakujem pekne. Keď niekto začne krútiť nosom a chce odísť, tak viem, že si ma vôbec neváži. Paď, kúpe, paď. Nerob, nerob, presne. Čo je? Presne. Čo si nezaslúžiš? Hýčkanie a opateru? Je jasné, že si zaslúžim. V tom dome ešte niekto bol. To akože čo? Nejaký svedok? Nie. Jeho snúbenica. Doriť. Nemala tam byť. Musím povedať, že nemala. Doriť. Snúbenicu som si neobjela, tak za ňu nebudem platiť. Doriť. Doriť.